A keď sa tá osoba obrátila, tak poza svojich stopov videla ešte jeden pár stopov. A pýtala sa tak, že, že čo sú to tie stopy. A pán Ježiš ako keby jej povedal, že to som ja, ktorý kráčam s tebou. A potom ďalej, ako kráčala cez ten piesok, znova cez nejaké to temné údolie svojho života, metaforicky hovorené, tak videla znova iba jeden pár stopov a pýtala sa Pána Boha, teraz mi v živote bolo veľmi ťažko a teraz si so mňou nekráčal. Nevidím tvoj pár stopov. A Pán Ježiš je odpovedal, no pretože vidíš len môj pár stopov a nie svoj. Ja som ťa cez to temné údolie tvojho života, cez tie ťažké chvíle tvojho života niesol. Ja som ťa nosil na svojich rukách. To ani nie sú tvoje stopy, ale sú moje, lebo ja som ťa cez to niesol. zamyslíme sa, sestri a bratia, aké sú naše životy a dajme priestor Pánu Bohu v našom živote. Zamyslíme sa, koľko vlastne tých ťažkých momentov, cez ktoré by sme nemohli prejsť, keby sme nemali Boha vedľa seba, v sebe, alebo takého, ktorý nás obrazne povedané, metaforicky povedané niesol v našom živote, ktorý vlastne sa o nás tak veľmi staral, že nám nič nechybelo, že mohli sme o mnoho horšie prejsť, ale s Pánom Bohom sme prešli ľakšie. Pán Ježiš ako dobrý pastier hovorí aj v Jánovom evanjeliu 17. kapitole, kde ho spomína arcipastierskú modlitbu a ešte predtým hovorí o tom, aký má byť dobrý pastier. Taký, ktorý nenecháva svoje ovečky, ktorý je stále konstantne s nimi, stará sa o nich. A dobre by bolo, keby sme si doma trošku otvorili to písmo svete a zalistovali si do toho Janovho evanielia, tých polovičko asi evanielia, by sme našli túto rozprávu o, o tom dobrom pastierovi, aký by mal byť, a akým je Pán Ježiš Kristus. A paralelne nás to učí, aký by sme my v našom živote tiež mohli byť oproti tým, ktorí sú okolo nás. Aj my na určitý spôsob sme pastieri. Určite máme ako rodičia svoje dietky, o ktoré sa máme starať. E, ako e, dietky neskôr sa máme starať o svojich rodičov. E, a vlastne ten kruh stále beží, e, že musíme sa o druhých starať. Mali by sme sa o našich blížnych starať. Tá, tá, to zaopatrenie našich blížnych nemusí byť iba fyzické, iba v tom, že, že si pripravíme nejaké jedenie, že si pripravíme postele, že sa postaráme o tie viditeľné veci. Ale to naše staranie sa o druhú osobu by malo byť aj spirituálne, duchovné, duševné. Znamená, že že s tými osobami pekne hovoríme, že, že dovolíme si, aby oni sa nám otvorili so svojimi problémami, že dovolíme si viesť našich blížnych e, aj v tom rozhovore nájsť spolu nejaké riešenia, keď sme v nejakej bezvýchodiskovej a podobnej situácii. Teda našich blížnych, my sme jedni druhým tiež takí pastierovia, že sa staráme, že sa vodíme, že si pomáhame, že, že si hovoríme dôverné veci a, a že si snažíme pomôcť nájsť riešenia v nich. Takže to pastierstvo vlastne je aj v našom vzťahu s Pánom Bohom, že Pán Boh, Pán Ježiš Kristus je náš duchovný pastier ale aj v tom, že vlastne my jedni druhým máme byť takí vodcovia, takí to, tí, ktorí si pomáhajú a ktorí si napomáhajú ďalej v živote. Na budúcu nedeľu 26. apríla v našom cirkevnom zbore uskutoční sa konfirmácia nových členov cirkevného zboru, teda konfirmované budú dietky, ktoré sú vo veku 12 rokov. Vítaní sú všetci na týchto službách, Boží bude prislúžená aj Sviatosť Večere Pánovej, najmä pre týchto budúcich dospelých členov cirkvy ktorý po prvýkrát pristúpia k oltáru prijať sviatosť Večere Pánovej. V našej evangelickej cirkvi máme dve sviatosti. Jedna sviatosť je Krst Svety a druhá sviatosť je Večera Pánova. Osoba, ktorá býva konfirmovaná, dostáva príležitosť po prvýkrát prijať tú druhú sviatosť Večere Pánovej, a predtým bola pokrstená, teda prijala aj tú prvú sviatosť, ktorá je v našej cirkvi. Sviatosť Večere Pánovej je nie jednorazová, teda nie len, že keď sme konfirmovaní, máme prijať Sviatosť Večere Pánovi, a to je to, ale ku Sviatosti Večere Pánovi by sme mali pristupovať každý raz, keď sa to v našom cirkevnom zbore ponúka, alebo v niektorom inom cirkevnom zbore, kde sme na návšteve. Teda, keď počujeme, že niekde na službách Božích je možnosť pristúpiť k Večeri Pánovi, mali by sme túto možnosť využiť a pristúpiť ku stolu Pánovmu, lebo vtedy tvoríme spoločenstvo s inými ľuďmi pod jeden a pod dva vlastne aj sa nám cez pokánie odpúšťajú naše viny. Čo je to konfirmácia? Konfirmácia je slavnostné prijatie členov cirkvi medzi dospelých členov cirkvi, teda tých, ktorí boli pokrstení, bývajú zapojení do života cirkvi, konfirmovaní v našej cirkvi bývajú zväčša 12-roční, alebo aj starší. E, po konfirmácii slavnostnom prijeti člen církvy dostáva právo chodiť na riadne služby Božie, zapajaca do života církvy a už neskôršie ako e, plnoletí má právo byť aj členom prezbiterstva a iných vecí, ktoré sú v církevnom zbore. Po prechádzke ovocným sadom u rodine Domanijovej. poprechádzali sme sa aj ulicami Starej Pazovi. Naozaj tie sú prekrásne, všetky stromy sú zakvitnuté, práve tak ako aj táto japonská čerešňa, ktorá nás inšpirovala. A práve pri tej sa lúčime s vami so želaním, aby ste príjemne strávili tento víkend, aby ste samozrejme boli usilovní, aby ste mali pekný nasledovný týždeň a aby ste pozerali reláciu s vami a pre vás aj na budúci týždeň. Majte sa pekne a dovidenia. yeah